Dobrý deň. Pardon. Mne tu pipla na telefóne, niečo som sa normálne slash vysiela just chatting, normálne som práve odpadol. Dobre. Hello, this is a replay number 2 dneska. Number 2. Jako I want to dig in my hole teda. A toto mi poslal konečne niekto schopný, Moukano. Takže konečne sa máte na čo tešiť, poradný gameplay. Moukano postavil Andrejo samozrejme na spôsob, jak som včera hovoril ja na streame toho Hindiasa. Je farming simulátor, nestáva sa to na spot, stáva sa to na kurva reload. To uvidíte, čo s tým narobí v tejto hre samozrejme. Ja som videl screenshoty, takže máte sa na čo tešiť, hodne odporúčam. Minimálne pre tých, ktorí nevedia akorát Unreal, alebo na čo je ten Unreal dobrý, či si ho vyskúmať, nevyskúmať, tak tu uvidíte živý dôkaz toho, že ten Unreal je stále použiteľný. Býva lepší, je pravda, že býva lepší, pretože rozjazdy a rýchlosti mal akože tu sa krajšie minimálne rozjazdy. Rozjezdy pro hviezdy, no oni mu to potom skrátili, lebo bol strašne netrafiteľný. A za ním sa dali robiť prasárny neskutočného charaktera. Spôsobom takým, že niekto povedal zistel, vy ste si na mieste zastavili, na to ste sa rozbrli do fullu a fakt akože bitevka by vás na 20 trafila, tak tam musela doslova čarovať. Pretože ako no chance. A teraz je to spomalené, takže ako náhle proste sa vypalíte sami. Spomalíte si tú rýchlosť. Odpalíte si ten boostik, tak tým pádom to rozbiehanie je o 50% pomalšie ako bývalo. Strela po ňom Puerto Rico. Puerto Rico má slušné delá, všetko, až na to, že Puerto Rico horí rado ako bitevčička. Takže neviem, či Porto si chce rozdať akože tento fajtik s Unrim. Plus do toho samozrejme je to, že jednak Unrim má veľmi silné delá a jednak to, že Unrim má reloader. To znamená, ako náhle Unreal použijete správne, niekoho zabalíte, čavo, je dvojbunkový, uhasí to hneď na prvú a vy si poviete, díky kamo. A máš to tam. Joj, to je proste, to je radosť potom hrať, to ten damage nabieha automaticky sám. Je to topovka, ja si k tomuto normálne vychutnám, ja som sa práve napapal. Taký som, normálne som preplnený, naplnený, v TFTčku sa mi nedarí, ale fest sa mi nedarí. Ľudia, z Platiny 2 som padol do Goldu 1, to je proste, dneska budem kevičať celý stream ja. Klebera Kagero, Kleber s Kagerom. Toto bude iný bordel, tak zastavil Moukano, aby teda videl. Samozrejme chce zapaliť Porto, pretože však hovorím, Porto rado horí, takže ako tam máme damage for free, keď nám Porto ostane horeť. A tu máme Klebera, reloader samozrejme nechávame na Klebera, Porto druhý oheň. Teraz škoda, že ten Kleber je tu tak blízko, pretože Porto určite bude hasiť. A kokot, Kleber došiel na čumák, no lol, ten je kámo, ten je krásny, poď sa, reloader použitý, mhm. Klebrik 6700, hneď prvá salva. Druhú sme mu dali za 4168, výborne. Klebrik tretia salva, bum, za 5300. A myslím, že štvrtá salva, že čau prístav. Krásne. Hoži, sorry, ale rašnúť dedečkom francúzsky krížnik. To ako francúzske krížniky boli robené v tejto hre, boli nasadzované, keď prišli do hry presne ako kantre na dedečka, to znamená vysoká rýchlosť plus to, že máš speed boost, alebo máš, jak to volá, boost na motor alebo posilenie motora, alebo nejaká sračka, ak je to v preklade. Takže ideš ešte rýchlejšie, to znamená, že žiadny dedečko není pomaly schopné ti utiecť, pokiaľ fakt nerátaš tie super extrémy typu Marso a Kleber francúzske. Normálne deadla akože dovidenia, to ako ty ich dobehneš. A do toho celého máš extrémne silné a super presné delá na tú blízku zelenosť na tie dedečka a do toho celého máš reloader, keby náhodou to dedečka akože chcelo byť spotnuté len pár sekúnd, tak tebe to absolútne stačí. Takže samovraždy srandy kopec, Puerto Rico nám chvíľku horlo. Medzi tým som si zabudol pozrieť, či ešte horí alebo nehorí, preto nedalo sa to odsledovať, pomôcť to ako stúpa damage na Kleberovi. Samozrejme, Porto uhasilo prvý oheň. No jop, reloader nabehne za 5 sekúnd, takže Portovi gratulujem, dokonca otočený broadside Gundrimu, no tak to je topka, kámo, tak ty si práve poslal život. Joj, a na čumák na Andriho, už ide reloader, pozri sa, 6500 prvá salva. Ono absolútne nevadí, keď neprepadne citadela, tak proste tie salvy bolia, absolútne. Do toho zapalený sekundárkou pre istotu, aby to bolo trošku šťastie, že keď strelame APčka, tak ho zapalíme tou sekundárkou. Dali sme mu ďalšiu bombu. Porto dobuchané, máme tu Kagero a Somersa, lol. Hodne príjemná situácia, Kagero so Somersom. Porto nám tam horí. APčka sú prepnuté stále. Je to taký ten fajný uhol, že chcel by si, ale Porto nedostane z tohto citadelu samozrejme. To by muselo byť trošku ináč, ako. Dáme tam ohník.
ďalší, no 3700, tie ohníky predsa len spravia trochu viacej. Keď to tam zahorí, mohlo by mu to zahoriť na prednej časti paluby, ukáž. O, presne ako som povedal, kámo, dopredu a druhý oheň, krása, krása. Dívaj sa na to, máme 5,5 minúty, 91 tisíc nafarmení, dedečko, det, máme tu dve deadlight, montanku. Ako náhle sa Moukano zbaví toho porto, toho porta, tak tým pádom ostanú mu tu dve dedečka, s ktorými by si poradil. Popravde, keby to dedečko chytilo slušne naspod okolo ostrova, tak tie dedečka samozrejme vymlaskne, ešte rýchlejšie ako toho klebra, pretože tie majú menej habečí ako kleber. Takže tam by nebol taký problém. Mohol by byť problém v tej montáne. Tam by mohol nastať celkom slušný problém, pretože montána je fakt kladivo. Na tieto blízke vzdialenosti montána dokáže narobiť neskutočný bordel. Svieti mi na dedlo, nevieme ale na aké. Bude to Somerset alebo Kagero, každopádne v tejto chvíli je to jedno, pretože jednak môžu ísť torpeda a jednak hlavne svietime pre tú montánu. Montana nezmyselne sa pozera delami úplne niekam inám. Kámo, čo to je? Jako, Na montánku reloader, aby nám zahorila, lebo cítime, že nafarmujeme damage, takže sme tu sami. Dobre, to je také hodné rozumné použitie, však ešte máme tam nejaké montánka rovno dva ohne. Perfekto. Neviem, či videl, či sa Montana rovno zahasila alebo nie, ale zdá sa, že ja som si možno nevšimol, možno Montana rovno hasila, preto použil reloader. Do toho je tam ešte zadu lietadlovka. Stále je tu niekde Porto. Montana nám stále horí. Takže jak sme pred minútkou sme mali 90, tak už nám pribudlo 30. Proste. Jako už teraz sme v podstate akože fialový damage. Ešte nám chýba nejaký ten kill jeden navyše, aby sme to potvrdili ten super unikum status. Puerto Rico sa vrátilo na miesto činu. Chudák. Jednak ja som chcel k tomu normálne hovorím, že tak si vychutnám fajnú hru. Buffnem si 6000 hečkami. Krásny hit. Krásny. To je ako jak do maminky. Dívaj. 4400. Môže bejt bejku. A Porto chudák doma, čo? Hor. Hor, jak to Porto. Porto dostáva z niečoho dobrocajdu. To bolo také, že prešlo. Tu sme uhasili ohník. To, že je úplne v pohode. Montana čaká. Ty koko, to je nepríjemné. Montana čaká, no v tejto chvíli, keby nabehol na to Montanu, je to veľce špatné. Montana sa musí otočiť okolo ostrova, pretože Montana fakt čaká reálne na neho. A toto by hodne, hodne bolelo. Toto by hodne bolelo. Montanka zajde za ostrov. No bež moja, bež. Tuto svietime na nejaké lietadlo asi odmotané, neviem či, alebo ten tašok ako je tak blízko. Dobre si kontroluje, či Montana zašla alebo nezašla. Pôjde to aj s boostom. Á, áno, lietadla idú z pravej strany, oblietávajú ho. OK. Montana zašla, máme baráž, takže niečo tá baráž pomôže, samozrejme je to osmičko lietadlovka, takže niečo z toho bude. Je to fajn. Tu máme stále dve dedečka, je tu Neapol a je tu niekde Somer, teda Neapol. Neapol je spojenecký, ale je tu Somer s Kagerom. A Somer je niekde smerom na Shokaku, teraz tam došli torpeda. Idú tam ďalšie torpeda, takže predpokladám, že Kagero je takisto tým smerom pred ním niekde. For fun, keby Montana obchádzal ako peček. Chudák Neapol mal veľkú smolu, pretože aj Kagero aj Somer mu poslali torpeda, zároveň tam to bolo vidno. Bohu väčšie od Kagera dokonca nešli na reloader, to už nebolo vidno, Moukano sa to nepozeral. Takže tam to mohlo byť hodne, hodne nepríjemné. A fakt Montana tam došla. No, kámo. Apečka, reloader a divaj. Toto prežil, Montana nevyzerá, že je schopná zistiť, čo sa deje. To boli síce len overpenny, ale... Není špatné. Do nadstavieb, keď to nepreráža spodek, výborne, výborne. Pozri sa tu nadstavby, kámo, 12 litrov prednými delami, 12 tisíc mu dal do nadstavieb prednými delami. Je mierna trhačka, pretože nebolo akože zamerané. No, a ešte jedna, a sme vybavení. 2 sekundy a montanka, čau, ahoj. Ňu, to už aj bez mierenia, alebo domierovania shiftom. Výborne. Tak, tretí kill a 182, do toho sme našli lietadlovčičku, takzvaný desertik. Fajne.
Nabiehajú nám sekundárky, lietadielka pofarmíme, už máme 21. Fajnotka. To si postal za ním, kámo. A jak to tu poriešil? Dívaj ho, papliva. No. Veľká ráže, 190 doma. Šokaku proste popapala. Ďalší pekný hit. Rovno za 6, pozri sa. Torpedka si to myslí, ale na to srať, pretože keď je Šokaku tak strašne, strašne blízko, tak v tomto momente je to úplne jedno, či tie torpeda trafili alebo netrafili. Tá Šokaku proste nebude mať šancu. Torpeda samozrejme by poslal asi každý, ešte aj z tej blízky, však akože keby náhodou si chcípol na detonačku na čokoľvek na planéte. Šokaku sa snaží mierne točiť, ale jaj, priateľu, toto už nedotočíš. No jo. A ešte si dáme experta na protilietadlovú obranu, ešte si ho vypustiť jedno lietadielko, takže to bude expo. jak nabrdáno. Aj keď teda je to desiatka v osmičkách, takže teoreticky expy tam budú znížené, ale každopádne ako 217, 4 kg, 36 lietadiel, 37, 38, 39, 42, 4, ježišmarja, počkaj, 45. No pekne. 46, hej. A ešte ste ho dropnúť, pekne ho dropol, ale kámo, dobrú mu dal citadelu, pekne ho. Tak, 48 v tejto chvíli. Tak, 48 lietadielok. Špatné to není. Horšie sú tie HPčka, že 6000 a heal nám bride za chvíľku. Takže, vystrel na Somersa, healujeme. Výborne, výborne. Takže tam je to fajn. Reloader tam ide na Somersa, ten posledný použitý. Čož samozrejme, úplne ideálne. Pretože, ako, tu už nemá na čom uvažovať pri tých HPčkách, ktoré má. Tu už je to hodne, hodne dobré a samozrejme na Somersovi je celkom veľká šanca, že by sa dal Kraken. Kagero je rovno vedľa neho, čože teda smolík trošku. Trošku smolík. Ale keďže nám Somers stále svieti, tak dá sa strieľať. No čo Somersik. Výborne a ešte jedno, poď. To bude uhasený oheň, nebude? Nebude, som sa dotočil. Ja už bych to hasil. Á, škoda. Škoda ho. Keby dopadla lepšie tá prvá salva, keby nezatočil tak úplne ten Somers, tak to už máme Krakena v tejto chvíli. Posielané torpeda. Na Kajero. Ktoré je v smoučiku. Máme tam fullový tirpic. A la farma, tutti frutti. Tirpic vyzerá, že dokonca AFK, ale ne. Že by si Tirpic povedal, že on už netreba hrať. Normálne, kámo, tam je vidno vypnutý motor. A, Kagero sa vrátilo, výborne. Kagero si povedalo, že dopalíme Anriho. Anri je uhasený, takže je to dosť pravdepodobné. Na Tirpicovi mám plápla ohník. Tu sa vyhneme torpedkám. Kagero ale fajti akože s Anrim. Toto není kamo fight versus dedečko, ale Anri. To nie sú rovnaké dela. Jako to ste trošku iná kategória. Zadným je to tam ešte Kraken vypušten. Takže doklepol to Kagero, takže Kraken nos tam je. A dokonca ešte nám v pozadí plápola ten Tirpic, ktorý je fakt AFK. Takže nebyť akčnou Kagera, tak by sme ešte dofarmili komplet Tirpic, pretože tam nemal veľmi kdo po ňom. Ja musím teda povedať, že Moukano, byť chcip a ešte stále mu nabieha damáž. No trošku to tam ešte nabehne podľa záverečného. Ešte nám dokonca nabehla medaila vďaka tomu damageu. Takže urobil mu 20% kamo tým ohňom. No hezky? Report Tirpic. Please AFK. Pla, teda Tirpic pla. OK, no. Myslím, že u Tirpicov, že to v tejto chvíli jedno. Dobre, túto hru necháme hrou, aká bola. Dáme tam záverečný screenshotus, pretože tam už nič neudeje. Screenshot samozrejme dopadol tak, ako ste videli. 2-4-7, Krakeník, 48 lietadiel, ako na Anriho topový výsledok, úplne topka. Tie lietadielka pomohli hodne, a teraz pozriem, že týmto smerom. 2900 base expo, ale to je spôsobené len preto, lebo je v osmičkách, dobre? Normálne by to bolo tak skoro 4000. Po tejto hre, keby toto robil v desiatkách, tak to má tak 4 litre, ale tým, že to v osmičkách, tak
tak bohužiaľ tam som zložil na XP, takže skoro trojka, čo znamená, že aj tak šialene brutál, pretože pri osmičke je to bomba. Kto chcete kapitána, tak Moukano to schválne takto poslal, ako má postaveného presne, ako sa stáva aj Hindenburg na Farming Simulator. V podstate vynecháte kompletne spod, vrátane na lodi, neexistuje spod modul. A automaticky tým pádom ten posledný skill, ktorý vám dobíja hlavnú baterku, je brutálny. A tu máte, vy vidíte, dobíjanie hlavnej batérie na 10,1 sekundy pri Janrim je niečo absolútne šialené. Takže kto náhodou chcete aj kapitána mať spraveného takto na farmenie, tak takto nejak sa robí ten kapitán, takže Moukanovi super díky za poslanie aj kapitána. Puerto Rico 87, Montana 70, do toho Shokaku lietadla, Kleber, Kagero, Tirpitz, ten Kleber ako chudák, no, ten akože zo štartu bol hodne, hodne príjemný, takže Moukanovi extrémna vďaka za poslanie replay, samozrejme Kodes príde mailom, díky vám za pozeranie, snad sa vám páčilo, muselo, pretože toto bola super, úper dobrá hra. A vidíme sa na streme, počujeme sa, takže zatiaľ chlapci a devčatá, dámy a pánové, morští vlci a ináhaveť. Pa, pa.